Klapka 26. Takže ahoj, ja som Cooper a ja vás tu opäť vítam pri ďalšom videu po dlhšej dobe, pretože som bol trošku neaktívny, si mohli všimnúť, hovorím ste, pretože mám 2 odbery, neuveriteľné 2 odbery a ja som za to strašne moc rád a chcem vám veľmi týmto poďakovať po dlhej dobe. Prečo? Pretože nebol ani čas a nevedel som, aký tutoriál mám spraviť. Týmto vás chcem teda vyzvať, aby ste dolu do komentárov napísali názor samozrejme na toto video a na tento tutoriál a čo by som mohol spraviť ako nasledujúci tutoriál, pretože fakt tých nápadov mám dosť málo. No, sa to tak obmedzuje, ale tak snaď ešte niečo bude, určite bude. A teda sa presunieme už teda k tomu tutoriálu. Čo budeme dneska robiť? Dneska si spravíme zmenu farbu vlasov. Je to úplne jednoduché. Ukážeme si 2 spôsoby. Jeden jednoduchší, druhý zložitejší. A začneme tým jednoduchším, takým horším. Ja už som si vystrihol obrázok, pripravil s vlasmi a označil som si ho túto magnetickým lasom. Aj normálnym lasom sa to dá. Tak to nám vidíte, jak to je čiarkované. To som si označil v tejto vrstve, kde mám tie vlasy. Teraz si vytvorím novú vrstvu nad tým a v tej budeme pracovať. Zvolíme si nástroj B ako brush a nejakú farbu. Hej. Brush. Kde je brush? B ako brush. A farbu, túto farbu, zelenú, mám ja. A vyfarbíme si teda tento priestor, čo sme si označili. Prečo sme si to označovali? No, označovali sme si to pretože keby sme náhodou vyšli, aby sme to nevyfarbili tam, kde to proste nechceme, lebo ten brush nie je taký presný, čo všetci dobre vieme. Áno, vidím, že tu som to odflákol, takže áno, nedávam si pozor moc. Dobre, tak, už to mám tak označené. A musíme teda dávať veľký pozor, aby sme to mali v tej novej vrstve označené. A čo teraz? Tuto vyberieme si v štýloch vrstvy, alebo čo to je, neviem. Jak máme to normálne, tak musíme ísť samozrejme v tej vrstve a klikneme na to a vyberieme, že buď barva, alebo farba, alebo color, alebo čo myslím, že mäkké svetlo, môže byť mäkké svetlo. No, napríklad, vidíte. A vidíte, že nám to spravilo, no, ako, až na tieto, je to také celkom, no, dá sa to, ale mám lepší spôsob, ktorý je o mnoho lepší a podľa mňa funguje lepšie, takže túto vrstvu nebudeme potrebovať, nič. Samozrejme, nechám si to označiť, nebudem to znovu označovať na čo. A teraz nebudeme pracovať na tej novej vrstve, ale budeme pracovať v tejto vrstve. To bola varianta A, teraz varianta B je vlastne, že budeme na tej vrstve pracovať. Hej, mám samozrejme duplikovanú, kebyže niečo pokazíme, alebo dáme, aby sme si potom mohli dať v histórii späť, čo by sa nám nepáčilo, alebo tak. Alebo kebyže to absolútne, že pokašleme, tak aby sme si mohli ísť ako keby od začiatku. No to je jedno. Čo budeme robiť? Takže máme to teda označené, teda ten spôsob B, alebo variantu B, a stlačíme Ctrl Shift U, čož nám to v podstate ten výber od farby, ako vidíte. Dá sa to dostať nejak cez obraz, alebo vrstva? No, obraz tam, neviem, nebudem to hľadať, poznám klávesovú skratku a fakt si to nepamätám. Dobre, teraz keď to máme odfarbené, nič nerobíme, stále sme v tej vrstve, pripomínam. A stlačíme nie Ctrl Shift U odfarbiť, ale iba Ctrl U, čo sa nám vyhodí takáto tabulka, odstín a sitost. A tu si vlastne dáme tú farbu, ktorú chceme vlastne mať. Ja si to dám takto nabok, aby sme videli, čo nám to bude robiť. Takže tu si musíme zaškrknúť túto poličku, aby sme tam mali fajočku, že klonovať. Ne. Kolorovať. Ježiš, ja neviem, či to je. Aha. No to je tým, že je asi trošku dosť hodín. A moc na to nevidím, je tu tma. Ale to je jedno. Tu si vyberieme teda nejakú tú farbu, dám teda tú modrú, dajme tomu, a síto si nastavím, aby to bolo nejak síte, keď chceme.
viete, že sa to zmení, alebo svetlo možno stmaviť, alebo čo s týmto sa už pohráte sami a dáme OK. Vidíte, že nám to pekne spravilo tú farbu. Teraz to odznačíme, buď kliknú na vrstvu a odznačiť, spravím a označiť, alebo dáme CTRL-D a to nám to, myslím, že áno, automaticky označí. Viete, že sú tu nejaké nedokonalosti, ktoré sú spôsobené tým, že ten obrazok je dosť členitý a ja som to aj zle som to aj označil. To si sami poupravujete podľa seba a viete, že to nie je vôbec zložité. Je to dosť jednoduché, to samozrejme zvládne to každý. Verím tomu a myslím, že to je koniec. Teda je to koniec tohto tutoriálu, takže opäť ďakujem za tie 2 odbery, veľmi si to vážim a podporujem ma to tvoriť ďalej. Teraz zase mám trošku času, tak môžem opäť točiť ďalej nejaké tutoriály a chcem vás týmto vyzvať, aby ste mi do komentáru dolu pod video napísali názor na to video, ako sa vám páčilo, prípadne like. Môže byť aj odber, ak chcete byť informovaní o mojom novom priebehu uploadu videí. A teda tie nápady, čo by som mohol spraviť ako ďalší tutoriál, lebo je tu toho naozaj dosť a neviem, čo by sa vám tak najviac páčilo. Takže ďakujem a ahoj.